Milí Zvolenčania, vážené dámy, vážení páni, milí obyvatelia Zvolena, je mi naozaj cťou ešte raz a srdečne privítať na 4. Zvolenskom Korze. Na Korze, kedy si v nasledujúcich chvíľach uctíme dve osobnosti, ktoré sú späté s mestom Zvolen. Je to pán Andrej Mojžiš, ako sme tu už dnes niekoľkokrát spomenuli. Je to pán Juraj Slezáček, bohužiaľ už nie je medzi nami, ale práve im dnes udelíme tzv. Hviezdy slávy. Prečo Hviezdy slávy a čo bude nasledovať ďalej? O tom nám povie už pán Ján Kubiš, ktorého privítam opäť na tomto pódiu. A som veľmi rád, že môžem s ním privítať na tomto pódiu aj primátorku mesta Zvolen, pani Lenku Balkovičovú. Nech sa páči, priatelia. Krásny, dobrý nedeľný podvečer, pani primátorka. Prajem všetkým krásny podvečer. Janko, teba už vítať špeciálne nemusím, ale v každom prípade teda povedzme si krátko, prečo sme sa tu teda dnes išli, čo to tá Hviezda slávy znamená a čo znamená už spomínaný niekoľkokrát v tlači a v médiách Zvolenský chodník slávy. Znamená to, čo som pred chvíľou hovoril, Zvolen má obrovské množstvo osobností, na ktoré máme byť právom hrdí. Niektorí sú ešte medzi nami, o to je to vzácnejšie. Bohužiaľ, niektorým sme to nestihli udeliť, kým ešte žili. Ale myslím si, že aj im memoriam sa to nám všetkým, a mne osobne bude páčiť, že si na nich budeme spomínať. A návštevníci, aj vy, občania, keď vám príde niekto na návštevu, budete ho s hrdosťou môcť zobrať pred divadlo, ukázať, kto vo Zvolene všetko žil alebo žije. Nemusíte chodiť do Hollywoodu ani, ja neviem, do Opatie alebo kde všade majú takéto hviezdy. Takže je to pre nás všetkých, môžete sa tam potom s nimi odfotiť a poprípade niektorí, čo to radi dávate na Facebook, tak si to môžete dať na Facebook. Ďakujeme krásne. No, samozrejme to ešte potrvá trošičku, kým sa spraví tá rekonštrukcia. Pani primátorka, čo to znamená teda pre mesto Zvolen takýto chodník slávy a osobne aj pre vás? Mňa veľmi oslovil tento nápad, lebo ja si myslím, že ak chceme Zvolen predať, čo sa týka cestovného ruchu, zviditeľniť ho, upútať pozornosť v rámci Slovenska aj zahraničia, tak by sme tu mali mať rôzne také ťaháky, ktorými prilákame práve týchto návštevníkov. Ja si myslím, že každý Zvolenčan, keď bude mať návštevu, veľmi rád pôjde ukázať, že aké osobnosti vo Zvolene pôsobili, aké osobnosti žili, čím všetkým sa Zvolen môže píšiť. A naozaj medzi nami je toľko skvelých ľudí, že si niekedy ich nevieme ani oceniť a práve možno tento chodník slávy nám ukáže alebo dokáže vycibriť tých velikánov, ktorí naozaj pomedzi nás vzišli a robili niečo pre ľudí. Mal by tam byť podľa môjho názoru ten chodník osadený takými pamätnými tabulami, ktorý by vyznačoval ľudí, ktorí veľmi veľa urobili pre iných ľudí. Myslím si, že toto by malo byť niečo, čo dá tú emóciu ľuďom vracať sa tam, spomínať na tých ľudí, možno aj pietné akty rôzne tam organizovať práve preto, že títo ľudia veľmi veľa urobili pre iných. Ďakujem krásne, dámy a páni, nebudeme to nejako špeciálne naťahovať. Dovolte mi medzi nami naozaj srdečne privítať a váš potlesk o tom bude svedčiť. Dámy a páni, prichádza pán Andrej Mojžiš. Nech sa páči, Andrík, sadnite si. Naozaj sme veľmi radi, že môžeme tu s pánom Mojžišom dnes podvečer byť. Naozaj si to vážime. A dovolte mi, aby som medzi nami privítal v jeho sprievode aj pána Štefana Šafárika a ďalšieho Zvolenčana. Áno, nech sa páči.
spolukolegu a spoluputníka pána Andreja Mojžiša a ďalšieho významného zvolenčana, ktorý sa tu narodil, pána Jána Greša, ktorý, nech sa páči, ktorého by som poprosil, aby teraz prečítal tzv. Slávnostné laudácio na pána Andreja Mojžiša. Nech sa páči, Janko. Áno? Nejde nám to? Tak. Vážený pán Mojžiš, milý Ujo Andrej, dovolte, aby som vám takto povedal, že milý Ujo Andrej, vy keď ste sem prišli do tohto divadla z Volenského, do divadla Jozefa Gregora Tajovského, tak ja som mal vtedy jeden rok. Ja som sa narodil v roku 1952, vy ste sem prišli v roku 1953. Takže môžem vám hovoriť Ujo Andrej. Ďakujem veľmi pekne. Vážená pani primátorka, milí a vzácni zvolenčania, ale aj hostia, ktorí ste vo zvolenie možno náhodou, možno úplne úmyselne, aby ste si prišli pozrieť túto slávnostnú chvíľu a aby ste si vypočuli aj laudácio, ktoré mám tú čest predniesť. Meno vzácneho človeka a významného herca, pána Andreja Mojžiša, sa radí k najvýznamnejším menám divadelných osobností na Slovensku. Žijúca legenda Zvolenského divadla Jozefa Gregora Tajovského je neodmysliteľne spätá s mestom Zvolen a toto prepojenie bude dnes ešte viac spečatené. Pán Andrej Mojžiš sa narodil 16. októbra 1925 v Kremnici. Hercom divadla Jozefa Gregora Tajovského sa stal v roku 1953 a napriek ponukám z iných divadiel zostal celý život verný Zvolenu. Na čo by som odchádzal, veď aj tu sú diváci. Zvykol hovoriť. Je tak, je tak. Vďaka svojim kvalitám sa stal jedným z najobsadzovanejších mimo bratislavských hercov vo filmoch aj v televíznych inscenáciách. Jeho hlas znie v mnohých oceňovaných rozhlasových hrách. Na doskách znamenajúcich svet stvárnil vyše 150 rôznorodých postáv zo svetového i domáceho repertoáru. Pri žiadnej postave nešetril silami, časom ani energiou. Hereckí kolegovia ho označujú za dobrého a vnímavého partnera. V srdciach divákov ostáva pán Andrej Mojžiš elegánom, šľachticom, mužom s charizmou, ktorý presvedčivo zahral kráľa, ale aj tuláka. V roku 2015 oslávil pán Andrej Mojžiš vzácne životné jubileum 90 rokov. Pri tejto príležitosti usporiadalo jeho domovské divadlo Gala Večer na celoslovenskej úrovni s názvom Andrej Mojžiš, rytier v službách divadla. Zároveň divadlo vydalo knihu venovanú hereckej legende. Majstrovstvo pána Andreja Mojžiša bolo odmenené viacerými vyznamenaniami a cenami. V roku 1998 získal cenu mesta Zvolen. V roku 2000 cenu Jozefa Kronera za celoživotné dielo. V roku 2008 cenu Čestný motýl za celoživotný prínos pre divadlo Jozefa Gregora Tajovského. V roku 2007 prevzal z rúk prezidenta Slovenskej republiky Pribinov kríž druhej triedy za významné zásluhy o kultúrny rozvoj Slovenskej republiky. V roku 2015 prevzal cenu predsedu Národnej rady Slovenskej republiky za rozvoj kultúry a humanitného vzdelávania. Pán Andrej Mojžiš ostal verný Zvolenu. Poprosím potlesk. Je to úžasné. Ostal verný Zvolenu. V jeho osobnosti sa celé 10 ročia snúbi ušľachtilosť, cit a čo je dnes veľmi vzácne, aj pokora. A dnes, v deň, kedy sa jeho hviezda stane pevnou súčasťou chodníka zaznamenávajúceho slávne osobnosti Zvolena, tu stoja aj kolegovia pána Andreja Mojžiša,
a spolupútnici z Bratislavy, aby mu vzdali hold. Prvá hviezdna Dlaždica nemohla nájsť lepšieho a vhodnejšieho adresáta, ako je pán Andrej Mojžiš. Milí priatelia, a keď sme rozmýšľali, čím by sme teda tak symbolicky pokrstili tú prvú hviezdu slávy, nenapadlo nás nič také lepšie ako to, čo Zvolenčania najlepšie poznajú, čo ste už možno mnohýkrát aj pili. Nie je to alkohol, a je to tá voda, čo nás drží nad vodou, je to náš červený medokýš. Takže ja by som teraz poprosil, aby sme slávnostne odhalili, nech sa páči pani primátorka Janko a Janko Grešo, túto hviezdu slávy, dámy a páni, pán Andrej Mojžiš a hviezda slávy. Veľký potlesk. Treba povedať, že to je symbolická, tá veľká metrová bude pre divadlo Marka Jozefa Gregora Majovského. Takže dámy a páni, v tejto chvíli je pokrstená táto krásna hviezda. Ondrík, môžete si sadnúť kľudne, predsa len. Ops, dobre, dávam na vás pozor. Tak, Ondrík, teraz by sa patrilo, ja viem, že vek už je naozaj pokročilý, ale stále vyzeráte veľmi skvelo, ste vo výbornej kondícii. Pár slov Zvolenčanom, pár slov nám, ktorí sme sa roky pozerali na vaše herecké majstrovstvo. No čo? V prvorade poďakujem tým, ktorí vymysleli toto oznámenie a oslávenie, alebo tým umožňujú osláviť aj ďalších vzácnych Zvolenčanov. No. Ja som nesmierne vďačný za toto oslávenie. No, konečne som zapustil korene definitívne do zvolenskej zemi. No, veľmi si to vážim a som vďačný, že som sa dostal do tohto kruhu vyvolených, ako sa hovorí. Dámy a páni, pán Andrej Mojžiš. Ďakujeme krásne. Ondrík, ja verím, že ešte pár minút s nami vydržíte, pretože k tej vašej hviezde slávy ešte pribudne jedna hviezda slávy vášmu hereckému kolegovi. Spomínate si, hrali ste s ním niekedy s Jurajom Slezáčkom? Pravda, niekoľkokrát. No a bol to výborný partiak a veľmi dobrý kamarát. Boli sme dobrí priatelia. A keďže pochádzal zo Zvolena, pretože sa tu narodil, tak mu udelíme ďalšiu hviezdu slávy. Dámy a páni, a ja by som teraz poprosil, aby sem k nám na pódium pribudol pán generálny riaditeľ Slovenského národného divadla, pán Marián Chudovský. Príjemný podvečer, pán riaditeľ. Srdečne vás vítame v našom meste Zvolen. Ďakujem pekne. U Zvolenu mám veľmi blízko, ja som Bystričan. Takže viete, ako Bystričania Zvolenčania, my sa máme veľmi radi. Však? Áno. OK. Ale fakt, tento zvolenský zámok, ktorý je tu pozadí nás, tak tam som tiež prežil nádherné chvíle. Či už s Bystrickou operou, či už na rôznych činoherných predstaveniach, ktoré som tam videl aj muzikálových. Je to naozaj unikátny festival zámockej hry zvolenskej a som veľmi rád, že nezakapal, tak ako zakapala tá operná časť tohto festivalu a verím, že sa vám bude po ďalšie ročníky dariť. Som tu kvôli Jurajovi Slezáčkovi, ktorý bol môj kamarát, kolega, dlhé roky sme spolu šéfovali v Národnom divadle, ako šéf opery, ako šéf činohry. Veľa sme spolu predebatovali v kaviarni, pri kávičke, pri cigaretke. Veľa som sa od neho ako staršieho kolegu naučil. S radosťou spomínal na Zvolen, mal tu zážitky, naozaj, keď tu nežil,
nejak dlho sa potom presťahoval do Piešťan a tam napokon aj pred pár rokmi skonal. Takže Juraj Slezáček, no, ešte oči. Juraj Slezáček sa narodil 14. januára 1943 vo Zvolene. Ako 6-ročný prišiel s rodičmi do Piešťan, kde chodil do obecnej školy a zmaturoval na Piešťanskej 11-ročnej škole. Štúdium herectva si vybral ako východisko z núdze. Na právo ani medicínu odtedy neboli zobrali vzhľadom na jeho kádrový profil. Štúdium herectva absolvoval v roku 1964 a v tom istom roku sa stal členom činohry Slovenského národného divadla. Na toto divadelné javisko však vstúpil prvýkrát už v roku 1962 ako poslucháč vysokej školy. Ako hosť stvárnil úlohu kňaza v inscenácii hry Williama Shakespearea Čo len chcete. Tu prežíval osudy svojich postáv, prihováral sa bydelníkom Tálie v desiatkách svojich hereckých kreácií. Publikum zabával ako žandár vážny v legendárnom Na skle malovanom. Nedá sa zabudnúť na jeho Kuligina z Čechových troch sestier. Pripomenie si mnohé z jeho aj doktora Rosenblata z Bokerera, Frederika zo Sladkého domova, Tilinta zo Skúšky, Oskara z divadelnej komédie, predstaviteľa z Neapolskej choroby, Sorina z Čechovej čajky, účinkujúce v Stančiarne i Georgea Vitura z Posledného leta Sarah Bernhardtovej. Aj po odchode do dôchodku v roku 2010, kým vládal, bravúrne zabával divadelné publikum ako doktor Finaš v komédii Chrobák v hlave, či privázal k spomienkam aj premyšľania u nás o našich dejinách, postojoch úspešnej tančiarni. Bol známy svojimi obetovými záskokmi, záchranou predstavení, nezabudol, kto videl jeho Akima Jusova z Ostrovského výnosnom mieste, ktorého pohotovo a pôsobivo naštudoval po náhlom úrmutí pána Stivera Filčíka pred odchodom súboru na zahraničné hostovanie. Hral pred rokmi s vážnou chorobou pri vážnych zdravotných problémov, rovnako aj v poslednom období, keď mu diagnostikovali ťažké ochorenie. Od roku 1964, keď vstúpil na rosty Slovenského národného divadla, vytvoril vyše 150 postáv rôznych charakterov i štýlov. Juraj Slezáček bol od roku 1979 do roku 1990 aj umeleckým šéfom činohry. Ako 36-ročný šéfoval umeleckým osobnostiam ako Ctibor Filčík, Mikuláš Huba, Mária Kráľovičová, Martin Gregor, Zdena Gruberová, František Di Barbora, Karol Machata, Julius Pantik a ďalšie významné osobnosti slovenského divadla. Vedel vychádzať s ľuďmi a vedel ich podržať v problémoch, pracovných i osobných. Dával šance mladým. Po roku 1990, keď sa vzdal funkcie umeleckého šéfa, popri hereckej profesii sa venoval najmä pedagogickej činnosti na Vysokej škole muzických umení. Tomu istému postu, len pod titulom riaditeľ činohry SND, sa vrátil v roku 1997. V októbri 2005 požiadal o uvoľnenie z funkcie. Naďalej pôsobil ako pedagóg a v rokoch 1996 až 2002 ako dekan činohernej a bábkarskej fakulty Vysokej školy muzických umení v Bratislave. Vedením činohry bol opäť poverený na kratšie obdobie aj v roku 2008. Veľký dar od života dostal v osobe svojej manželky, ktorá pri ňom stála po celý ich spoločný život a bola až do posledných chvíľ pevným zázemím a oporou. Jurajovi Slezáčkovi bola udelená cena ministra kultúry za rok 2002 za dlhoročný prínos v oblasti slovenského divadelníctva, cena literárneho fondu za celoživotné dielo v roku 2007, kríž prezidenta Slovenskej republiky 2. stupňa za významné zásluhy a rozvoj slovenského divadelníctva a filmového umenia a medaila prezidenta Slovenskej republiky za významné zásluhy a rozvoj slovenskej kultúry. Od roku 1985 bol nositeľom titulu Zaslúžený umelec. Dámy a páni, pán Juraj Slezáček.
Milí priatelia, to bolo slávnostné laudácie na Juraja Slezáčka. A ja by som ešte teraz poprosil, keby tú druhú hviezdu slávy slávnostne odhalil náš Ondrík Mojžiš a polili mu opäť červeným medokýšom. Dámy a páni, pán Juraj Slezáček a jeho hviezda slávy. Poprosím tuž. Našim červeným medokyšom generálny riaditeľ Slovenského národného divadla a primátorka mesta Zvolen pani Lenka Balkovičová, pán Marian Chudovský spolu s našim úžasným Ondríkom. Dámy a páni, prvé dve hviezdy na chodníku slávy sú určené, sú pokrstené, odhalené. Ďakujem z veľkého srdca Andrejovi Mojžišovi, aj našim kolegom, hosťom z Bratislavy, ktorí si prišli uctiť. Dámy a páni, veľký potlesk. Pán Andrej Mojžiš v tejto chvíli odchádza. A ešte jedno spoločné foto si môžete urobiť. Dáme sa trošičku takto. Opríte sa tak. A ešte spravíme teda foto, nech máte, poďte si urobiť foto, vy, ktorí máte fotoaparáty, zdieľajte to, robme Zvolenú reklamu, nech teda vedia po celom Slovensku, akých skvelých ľudí tu máme, čo všetko sa tu deje a na čo môžeme byť právom hrdí. Ja dávam tento mikrofón na bok, fotte, zdieľajte a ja idem tiež.